Všetci, moje meno je Gridman a ja vás do nového videa. A tentokrát som si práve spravil taký challenge. Jak môžete vidieť, je tu môj brat, nehraje sa s mobilom. A pozdrav. Ahoj. A tentokrát si spravíme taký challenge. Jak vidíte, tu mám vodu. Tu mám vodu. Môj brat tam nemá vodu, lebo to mu potom nalejem. A tu mám mlieko. A si už viete, čo tam bude. Takže, začneme tak. Ja som bratovi nalejem tú vodu, aby sa mi to nevylialo. No, sa mi to nevadí. Tak. Čekajte. No. Čakaj, sadni si. Počkajte, ja nájdem. A tam je. Tu sú. Počkajte. Servetky, takto. Dobre. To je tá voda predsa. Takže. Tak. A môžeme rovno prejsť challenge. Takže zoberieme mlieko a nalejme do vody. Fuj. Uvidíme, jak to bude chutiť. Potom keď tak ešte pre vás pripravíme iné challenge, my toto také čiže budete začiatočnícky challenge. My to nevieme akože takto. Ja som už síce robil tonik s mliekom, fuj, to bolo odporné, ale to bolo na druhom kanále. Keby si odložil. A môžeme ísť na to. Na chvíľu to odlož, potom budeš dokončovať. No. A to? Fuj, no. Toto musíš vypiť. Okay. Aspoň trochu z toho musíš vypiť. Fuj. A to neviem. Ne, vyskúšaj. Ja to vyskúšam najprv, potom ty, dobre? Dobre. Počkajte, ja sa na to priblížim. Nevyzerá to zle. Fuj. Čakal som, že to bude dobré. Ale není to. A potom môžu piť kávu s mliekom, keď sa robí z vody. Fuj. Ja sa neteším. Dobre. To je odporné. Čo je to odporné? Fuj. Dobre to je. Ja tu špiť nebudem. Keď to takto vypí kľudne celé. Dík. Čo nám sa nebudú vidieť. No tak. A ja tu špiť nebudem. A toto je to video asi všetko. Ja budúce si pre vás pripravím ďalší challenge. Napíšte mi do komentov, aký challenge by ste chceli, aby som skúsil hocičo. To je najlepšie. Spravil by som aj ruletu, že proste postavím si takto 9 vecí do kruhu, dám nejakú ceruzku, niečo roztočím a 3 veci z toho vždycky zoberiem, zmiešam, keď to budú práškové, to je jedno, proste musím to buď zjesť alebo vypiť. A 3 veci zmiešam, budú 3 kola, čiže 3 pohára budú niečoho. No a snáď sa vám toto video páčilo, ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, poprípade odber, ak ešte nemáte. A ja sa s vami učím. Čaute.